Cenu v kategórii Komentátor športu prichádza odovzdať pán Karol Polák. Pán Karol Polák. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tešíme sa, že ste prišli. Čo hovoríte na to, že bola zaradená takáto kategória? Na to komentovanie teraz? Aj na to môžete niečo povedať. To boli nejakí sami trpaslíci predo mnou. Ja si čupnem trošku. To si sami pán Nikolson asi vybaví Takže potom, áno. ja poznám, o čo ide, lebo som komentoval v 72. roku Silvester Ale, z Prahy. Balet Labutie jazero ako futbalový zápas. a kto vyhral? A dodnes je to na kazetách, predáva sa to. A nemal som napísaný text, pretože Janko Roháč, režisér, ma zavolal, aby som to skúsil komentovať. Bola len jedna generálka. Vybehli baletky z Národného divadla pražského, Labutie jazero, Labuť princ, solistky a zbory. A Jano hovorí, komentuj. Hovorí, Janko, vieš čo, riskujme to, ja sa budem pozerať, je to generálka. Potom si sadnem do šatne, niečo si vymyslím, písať som nesmel som mať v rukách žiaden papier vtedy. No tak sme to spustili a malo to úspech. Ale ja chcem pozdraviť všetkých vás v hľadisku Slovenského národného divadla a všetkých doma celej našej vlasti. Ďakujeme veľmi pekne. Prosím? Že ďakujeme za vlast, ďakujeme. Nemáte za čo. A vy máte ešte stále kazety? No, lebo vy ste hovorili, že sa to predáva, No ale áno, na čom sa to to je púšťa? 72. rok, tedy ešte neboli DVD. A vy máte, ako sa to volá? Čo si mám? Tú vec, MP3? videoprehrávač. No mám, samozrejme. Máte ešte stále? Tak prídeme k vám niekedy. Nech sa páči. Koľko Ja vám si toho prinesiem starého? kazetu, Toma ak Jerryho. chcete. A povedzte Tu nám Janka ešte... spievala, ja veľmi fandím Janke Kirchner. Vzadu sme sa rozprávali. A hovorím, Janka, ja mám taký svoj program, nechcem sa tým predávať. One man show sa tomu hovorí. Myslím, že sa to práve Ako ma deje. Mirek donútil. A tam spievam rôzne pesničky. A medzi iným aj takú, že najkrajší stromy sú na záhorí, o tem dnes ne každý ví. Nikto sa do nich nepechorí, lebo tam sem tam horí. A tak tu stojím a spívam. No dobre, ideme na vec. Toto chýbalo v slovenskej televízii. Toto chýbalo. Toto je ono. Viete čo? Kedy čo tam chýba v slovenskej televízii? Marcel Čo robíš? Ja som povedal, nechcel spustiť. dáva mi šancu. Marcel povedal, že sedíme tu v štúdiu a komentujeme. To neexistovalo. Neexistovalo. Keď bol Jasné. prenos z Lisabonu, tak som bol v Lisabone. Ja hovorím, starý dobrý stredovek. To tiež nič neexistuje. No, Dušan potvrdí. No? Dušan Titel tu sedí dolu. Takže potleskaj preňho. Pán Polák, tak vás teraz poprosíme. Áno. Poďme na tie nominácie, aby sme sa dozvedeli, V lebo potom ľudia... kategórii komentátor športu sú nominovaní Marcel Merčiak, Ján Plesník a Stanislav Ščepán. Už ste ich videli na obrazovke. Aby bolo To jasné. sú oni, áno? No, to je zalepené. A idete tak sprútkať, dáte ešte Žuvačkou to nejakú máte príhodu? Meno Marcel Merčiak. Je to ešte ten ostreľovač? Od začiatku komentovania športových prenosov išlo o to, koľkými slovami zahltí diváka športový komentátor. To je večný problém.
Takže ja som s tým bojoval, Marcel s tým bojuje, každý s tým bojuje. Ale ja by som chcel Marcelovi, ktorého naozaj mám úprimne rád, ja ho sledujem jeho vývoj, fandím mu, ak môžem poradiť. A poďte a trníte do živého. Ale veď starí ľudia môžu poradiť. Nad stolom som mal jedno heslo, ale teraz vážne vravím, a na ňom stálo: hovor málo, ale povedz veľa. Ste ma nechali sa vykúpať teda riadne. Ďakujem veľmi pekne. Kdyby smil mlčel, zůstal by s filozofem. Vraj hovorieval Karel Mikiska kedysi. Aj teraz sa to hodilo, hej. Takže takáto reč je o poďakovaniach. Budem rýchly ako juhoamerický komentátor, lebo času je Pozor, málo. blíži sa! Ono sa aj hovorí, keby si bol mlčal, by ťa nezavreli. Takže poďakovanie na prvom mieste milovanej manželke, u ktorej som našiel pochopenie pre našu šialene krásnu prácu. Leží teraz v nemocnici Mirka. Čím skôr poď domov, lebo ten náš 3-ročný Damian určite vystrája. Si ju ukomentoval, čo? No. Chcem sa poďakovať Synčekovi, ktorý mi priniesol nový rozmer do života, a dovolte za profesionálnu inšpiráciu poďakovať sa tu stojacemu Karelovi Polákovi. V tomto roku bývalá Československá televízia oslavuje jubileum 60 rokov. Myslím si, že žiadny Slovák v histórii Československej televízie nebol populárny tak, ako on. A tak miesto v sieni slávy osobnosti televíznej obrazovky by mu malo patriť čím skôr. Ďakujem. Veľké poďakovanie domov rodine do Prešova. Rovnako tak veľké poďakovanie všetkým mojim kolegom a 3 ľuďom, bez ktorých pomoci na štartovacej čiare by som sa tu dnes nebol ocitol. Bolo to dávno, už pred 18 rokmi. Ich mená sú Milan Michalič, Michal Kričko a fantastický kolega a nástupca Karola Poláka Miro Michalech. Dovolte ešte venovať túto sošku celej našej redakcii. V Lani sme za 3,5 mesiaca zvládli obrovské 3 projekty: majstrovstva sveta v hokeji, majstrovstva Európy vo futbale, potom Tour de France a letnú olympiádu v Londýne. Bola to zaberačka, bolo to krásne, bolo to nádherné a 10 sekúnd po skončení tej olympiády v Londýne chceme všetci opäť nejaké takéto projekty. A ešte posledné venovanie nebohému kolegovi, ktorý v máji 2002 kričal, že Slovensko je majstrom sveta v hokeji. Miloš Kováč tu nie je s nami už 6 rokov, veľmi nám chýba. Ďakujem veľmi pekne. Pekný večer. Ďakujeme veľmi pekne. Marcel Merčiak. A pán Karol Polák.